Ahoj, dnešné video som sa rozhodla nazvať Minimalisti versus rodina na Vianoce. A je to preto, že už som točila vlastne ako minulý rok a rok predtým o minimalistických Vianociach a nejakých doporučeniach, ako sa na to pripraviť. A vlastne som si povedala, že by pre mnohých z vás mohlo byť zaujímavé vidieť, ako to po 6 rokoch vysvetľovania, minimalizovania, rozprávania sa s celou rodinou vyzerá naozaj u nás. Takže dneska to bude o tom, čo všetko sme si dali, dostali, čo dostali hlavne teda naše deti, tak od nás, tak vlastne od širokej rodiny, naozaj všetky darčeky. A čo s tým? Pozor, varovanie pre slabé žalúdky, niektoré darčeky budem rovno vyhazovať. Ahoj, ak sa ešte nepoznáme, tak ja som Jana, toto na kanále točím o minimalizme, o rodičovstve a takom zjednodušovaní života a my sme už na tej ceste s nejakým minimalizmom alebo s minimalizovaním ako dobrých pár rokov. Tak ako to vyzerá naozaj? Poďme sa na to pozrieť. S dospelými, alebo čo sa týka nás dospelých, tak to si myslím, že je fakt ako keby každý rok lepšie. Kým pred 5 rokmi, a to už sme boli v týchto debatách so širokou rodinou, tak vlastne ako som dostala nejaké tričko, ktoré sa rozpadlo ešte pred prvým praním. Tak tento rok to také tričko, ktoré sa zatiaľ nerozpadlo, dostal len môj muž, ale nie, to je len taký vtípek. Ale celkovo vlastne musím povedať, že ako je úžasné, akú veľkú cestu tá naša rodina vlastne ako keby ušla. Takže poviem vám, čo sme si dali my. A ja som vlastne Martinovi dala poukážku na fotografický kurz s Honzom Šivíkom. A keďže je to proste ako keby kurz, ktorý on si fakt ako keby želal naučiť sa lepšie ako reportážne fotiť. Môj muž je reportér a ak si chcete prečítať niečo, čo napísal, tak teraz mu v magazíne reportér vyjde veľká reportáž z Afriky. A vy uvidíte tam aj niektoré jeho fotky. A to je zrovna to, čo on hovorí, že by na tom chcel zapracovať. Takže to, za čo som fakt rada, je, že ma to proste napadlo, že viem, že naozaj on proste ako keby po tomto, že to chce, na tom chce tento rok pracovať a že som sa dala dohromady s mojou sestrou, jej snúbencom a mojou maminou a vlastne ako keby dali sme takýto tento darček spolu. A ja som zase ako keby od neho dostala, vlastne, že máme spoločný vstup do takého vzdelávacieho systému Masterclass, kde sú lekcie od proste svetových politikov, spisovateľov, šéfkuchárov a tak. A nás toto proste online vzdelávanie baví, takže to je niečo pre nás. Ale tá druhá vec, ktorá ma ešte viacej potešila, lebo to som netušila, že urobí, a tak to bude proste príspevok vlastne, že môj muž vlastne vyrovnal našu uhlíkovú stopu za posledné 2 roky a vlastne daroval tie peniažky organizácii Cool Earth, o ktorej ja som presvedčená, že je jedna z najefektívnejších v boji proti klimatickej zmene. A ja som kedysi, možno že tak 4 roky a 3 roky dozadu som túto uhlíkovú stopu vypočítavala pre našu rodinu a vlastne darovala som peniaze tejto neziskovke. Ale teraz som na to vlastne ako nemala vôbec ako nervy, čas, priestor, tak som strašne rada, že to proste môj muž urobil vlastne ako keby za nás. To boli tie veci, čo sme si dali vlastne ako keby vzájomne a okrem toho, čo sme dostali certifikáty od Človeka v tísni alebo cez Človeka v tísni, darovali sme záchod a vodu a vlastne od bratranca jedného vlastne sme dostali, akože našim menom daroval proste peniažky nejakej potrebnej rodine, kde zomrela mamina na rakovinu. Takže toto je ako keby, to je fakt, ako my sme z toho boli strašne nadšení a ja som bola úplne dojatá, že vlastne nám tá naša rodina dala presne tie veci, ktoré sú proste pre nás ako dôležité a ktorými žijeme. Dostali sme k tomu nejaké tričko, dostali sme poukážku do Lidlu na nákup, dostali sme poukážku na večeru a dostali sme knižku Martin, ktorú si fakt želal a ja knižku Mariacich lázni, kde sprevádzam, takže a ktorá sa mi naozaj hodí a je proste ako keby úžasne sa trafila do toho, čo teraz proste potrebujem a chcem, takže potom nejaký čaj, oriešky, čokolády a viacehotenské legíny a pančuchy a ponožky, pretože moja rodina zase tak tá pozná, že na seba v tomto dosť kašlem. Darčeky pre nás super, fakt. S deťmi je to trošičku iné. S deťmi mám pocit, že kým sú deti malé, máme jedno, malo rok, malo dva, tak bolo proste fakt jednoduchšie sa dohodnúť.
A treba, že sme mali, keď sa nám podarilo, že sme mali tie Vianoce tak, že boli vlastne tá moja rodina aj Martinová rodina spolu. Pretože totiž to všetkým ide o to, aby videli tie rozžiarené detské očká. To znamená, že vo chvíli, keď nie ste všetci spolu na tie Vianoce, tak každý chce, aby pod tým jeho stromom si niečo tie deti našli. A nestačí, aby to bola jedna vec, lebo tie deti už sú teraz tak ako vyhajpované od písania Ježiškových listov a škôlky a proste každý sa ich pýta, čo chcú na Vianoce, že proste už čakajú, no, len 5-ročný, už aj ten 2,5-ročný, že proste čo všetko tam bude a že vždycky, keď pôjdeme na návštevu, pôjdeme k prababičke, pôjdeme k babičke, pôjdeme k druhej babičke, pôjdeme k tete, takže tam niečo proste pod tým stromčekom nájde. No. A zlyhali sme v tomto ohľade aj my, že posledných 5 rokov my sme naozaj vlastne našim deťom na Vianoce nedávali nič. Vždycky sme urobili doporučenie, treba sme prispeli na niečo, čo proste ako keby sa kupovalo spoločne, alebo čo kupovala jedna babička, alebo druhá babička, alebo babička s dedečkom, myslím, celé rodiny, ale sami nie. A tento rok ja som mala dve veci, ktoré som vedela, že pre deti chcem. A jedno bola vlastne ako kuchynka a vedela som, že ju chcem a zhaňala som ju pol roka z druhej ruky. Ale teda potom bola zabalená u babičky pod stromčekom. A druhá vec bola magnetická stavebnica, ktorú tiež už asi 3 alebo 4 roky, dokonca už v nejakých listoch pre rodinu proste ako napísaná bola ako možnosť. Ale tá bola vlastne fakt drahá a možno, že proste som sa nechala tak ako vycúkať v tom, že som si hovorila, nechcem to proste ako keby dávať vlastne ako keby rodine, toto by sme mali kúpiť my. Takže ja som vybrala tieto dve veci, no ale samozrejme môj muž ten zase chcel dať nejaké knižky, pretože tým, proste to, že ja rozmýšľam rok o tom, že aké dáme darčeky, ako jemu neprišlo, že sú až také dobré, a tak on chcel dať proste ako keby knižky, takže kúpil 3 knižky, ale jednu sme teda schovali a dobre sme urobili a zostane niekde na meniny alebo na niekedy neskôr, pretože tých knižiek nakoniec bolo tiež dosť. A potom, čo som ešte ja trošičku ako keby vycúchala, bolo, že som vedela, že môj syn chce proste konkrétne 2 autíčka, malé angličáky, lebo sme išli týždeň pred Vianocami alebo 4 dní pred Vianocami do hračkárstva a tam si nejaké zrovna vybral. A tak som chcela, aby proste ešte veril na toho Ježiška, že mu dá presne to, čo proste ako keby chce. Takže som kúpila tie a ten môj mladší zasa, neviem prečo, mal pocit, že Ježiško by mal im doniesť Haribo. Takže vlastne ako keby ešte toto tam bol. Ale tieto veci, my sme vlastne, keďže sme nemali Vianoce doma, tak naozaj len tie angličáky a tie proste gumové žabky a žižaly, alebo dážďovky, červíky, sme proste ako keby dali tuto, sme mali, vysela tu taká vetva, ktorú sme si ozdobili a medovníčkami a ozdobami a takto našli proste túto tie angličáky, ale ako keby kuchynku u jednej babičky, magnetickú stavebnicu u druhej babičky. Ale tým, že babičky neprispievali na tie drakčeky, tak vlastne ako keby mali pocit, že by mali, že však ešte oni nakupujú zvlášť. A takže čo vlastne deti dostali? Začnem tým, že čo je pozitívne. Myslím si, že pred rokom alebo dvomi som proste fakt vyslovene písala, že nechceme plišáky, že máme 5 a to nám stačí, že nechceme nič proste elektronické húkacie, proste ako nepríjemné, takže to tam nebolo. A ani, že nechceme žiadne veľké hračky, ktoré zaberajú proste ako keby veľa miesta. Alebo tá kuchynka bola v tomto výnimka, že proste ako keby viem, že sa nám to proste ako keby hodí a že to teraz strašne obi dvoch baví. Tak, ten 5-ročný dostal vlastne kamión a 3 autá, to bolo to, čo bolo na jeho zozname pre Ježiška, pre jeho liste pre Ježiška. Dostal Spidermana, to teda na zozname nebolo a v e-maili, ktorý som neodoslala, bolo reálne napísané, že síce teraz milujú tie postavičky, ale že by som to nerada podporovala, ale faktom je, že proste ich to hrozne potešilo, že sa s tým hrajú oká. A tie sme si vzali domov a aj vodovky, ktoré síce doma máme, ale no čo už. Potom tam bola aj 2 knižky, ktoré ale mne neprišli, že by sa mi nejak veľmi páčili, takže zostali u babičky. A to, čo tam ešte zostalo, bola hra kloboučku Hop, ktorú som si nežiadala. A deti baví, ale zostalo proste ako keby tam, že sa hrajú proste, keď sú tam. Oni tam chodia každý týždeň. A Duplo sme si zobrali domov, ale nám sa už fakt nesmestí, takže dúfam, že z toho robím nejakú krabicu a donesiem sa k babičke, ktorá doplním. Nech sa môžu hrať s ním tam. A ešte tam bol nejaký drevený dinosaurus, ktorého sme postavili, ale nesedí a to je zrovna tá vec, ktorá pôjde teda do koša. Ten 2-ročný dostal teda tú kuchynku s hrncami, postavičku Kapitána Ameriku,
plastelínu, ktorá robila veľa radosti a už je v koši, to je taký ideálny darček. Potom vlastne Duplo platí úplne to isté a myslím si, že vlastne zbytočné policajné auto. Viete, ak je to strašne zaujímavé, keď už máte tie dve deti, tak všetci vyvažujú, aby proste keď jeden má dve autíčka, tak aby ten druhý mal, lebo ja si myslím, že to fakt ako nemusíme proste ako počítať na to, že kto má koľko a tak, ale fajn. U druhého Ježiška, to bolo proste náš naozajstný štedrý večer, tak tam vlastne ako keby dostali tú spoločnú magnetickú stavebnicu a ja som žiadala o podvozky, lebo som vedela, že ako náhle k tomu, k tej magnetickej stavebnici budú proste kolieska, takže to bude ako oveľa lepšie, že proste ako keby aspoň toho, ktorý miluje tie angličovaké auta, to proste bude neskonale viacej baviť. Takže tam to je presne to, že som nechcela, aby sa proste Ježiškové podielali na drahej stavebnici, tak som navrhla proste ako za tretinovú cenu proste podvozky, ale Ježiško aj tak kúpil každému svoje, aby sa nehádali. No je to fajn, že máme, ale hovorím si, že niekedy môžem proste povedať Ježiškovi, prispieť na tie veľké darčeky. No a potom každý dostal jednu knižku, tie som vlastne ako keby ja nejakým spôsobom doporučovala a je zaujímavé, že s tou jednou som sa aj tak netrafila, jo? Že nie som ja ten neomylný človek. A naopak, potom u prababičky, alebo od vlastne ako Ježiška, strýka, dostali knižku, ktorú ja som nikdy nekúpila, ktorá je naša momentálne najobľúbenejšia. Takže netvárim sa, že proste ja som ten ako lumen, ktorý proste to vždycky trafí. A samozrejme sa mi páči, keď tí Ježiškovia nejak počúvajú, alebo zavolajú, alebo sa spýtajú, že proste ako keby, čo by sa nám hodilo, čož sa stále po 6 rokoch fakt nedie. Potom vlastne každý dostal, alebo dostali angličáky, každý pucle, a tie našťastie teda vyhadzujem tiež. A nie preto, že by sme sa s nimi nehrali, ale reálne sme asi 4 dní potom po Vianociach boli na hoteli a tie dieliky z každého z nich zapadli tak šikovne proste pod takú televíznu skrinku, ktorá sa nedala zdvihnúť nejako. Strávila som tam asi 25 minút snahou to vytiahnuť a vyškrabať a nepodarilo sa, takže proste sa zrecyklujú. Potom zase ešte teda pod stromčekom to nebolo v skrinke proste nejaké štetce, ktoré som si zobrala, lebo tie som fakt chcela, ale vodovky už nie, pretože vodoviek teraz máme vlastne dvoje. Ešte vlastne ako keby je stromček u prababičky, že jo? A tam proste ako keby bola ďalšia magnetická stavebnica, angličáky a teda knižka, ktorá je proste ako veľkým hitom dnešných Vianoc. No a ešte nám treba zavesil proste sused babičky na balkón proste ďalšie dva angličáky. No úprimne nakoniec proste máme 13 nových angličákov. Ale ako dobre, to sa zmestí a to je fakt ako hračka, s ktorou sa hráme v kuse. Takže nevadí. No a teraz čo dneska vyhadzujem. Mám tu proste ako keby čierne vrece a priebežne tie veci ako keby ja ich vidím tak, ako tam dávam. A vy viete, že keď triedím hračky, tak to väčšinou triedím s deťmi a že sa aj na to pýtam a tak. Ale to som robila výnimku, pretože a konkrétne proste ako keby ja nevyhodzujem nejaké tie veci, ktoré by som videla, že sa fakt ako s tým radi hrajú a tak. Ani proste hračka, proste, ktorá treba sa k nám nezmestí, ale tak nech je u babičky, jo, prečo nie? Ale vlastne ako keby veci, ktoré sú vyslovene blbosti, tak tie chcem vyhadzovať a nechcem sa s nimi proste o tom baviť. A konkrétne sú to všetky veci z kinder vajíčok, pretože podľa mňa takých tých kinder vajíčok v priebehu tých Vianoc bolo nejakých 6 alebo proste 8 a všetky tieto blbosti, ktoré sú vo vnútri, tak robia radosť presne tak 2 dni. Vtedy sa to všade hľadá, sa s tým hráme a proste ako keby neexistuje skoro žiadna iná vec, okrem proste tejto blbosti z kinder vajíčka. Ale ako náhle je po tých 2 dňoch, tak si na to nikto nespomenie. A ja to už deťom nebudem ukazovať, lebo oni by to nechceli vyhodiť, ale v skutočnosti už úplne zabudli, že to dostali. Takže to pôjde proste preč. Zároveň bez konzultácie vyhazujem toho dinosaura, ktorý vlastne ako keby to splnil to, že si ho proste spolu postavili, ale vlastne on nedrží, proste rozčuluje to a všetko to proste padá a možno niekedy inokedy, možno v inom veku, ale my vlastne ako keby nemáme moc ako poličky na to, aby na nej boli vystavené hračky ako lapače prachu, takže to ide preč, tie pucle so stratenými dielmi teda idú preč a ako som hovorila, sú veci, ktoré zostávajú u babičiek, či už sú to proste ako knižky, alebo hra, alebo proste duplo, alebo inde zasa
vodovky alebo papučky, alebo proste nejaký Ježiško našiel ešte darček z minulého roku, tak ten už sme tam tiež nechali. Keď som minulý rok v januári natáčala video o tom, čo všetko sme dostali, tak som ešte nevedela, že ešte jeden Ježiško prinesie šaty mojej sestre a deťom rádio na kazety, kazetový prehrávač, aby si mohli púšťať rozprávky a dve trička s fixkami, ktoré si sami pomalovali. Som rada, tie šaty, vlastne ja som sa hrozne potešila, povedala som, že je krásne, ale vlastne ja som zistila po týždni, že nie vôbec, ako keby nesedie k tomu, kto ja som a k tej mojej nejakej, môjmu štýlu a tak. A som strašne rada, že s mojou sestrou máme taký vzťah, že som ju mohla zavolať a povedať, počuj, ako fakt to není pre mňa, no tak a mohla som ich normálne ako vrátiť, takže to je super. A teraz som si povedala, že vám vlastne prejdem tie darčeky, ktoré sme dostali minulý rok a poviem vám, že čo sa s nimi teda stalo po roku, že ako dlho tie veci vydržia a tak. Takže, čo sa týka tých našich vecí, tých našich darčekov, tak vlastne poukážka na fotografický workshop s Honzom Šibíkom vlastne bola využitá, my sme to vtedy dali už aj s konkrétnym ako dátumu Martinovi, a ja som vtedy postražila deti, stihli sme to do pôrodu, toho najmladšieho, a veľmi si to chválil a fakt si to užil. Moja poukážka na pre Cool Earth, tak to je jasnačka, samozrejme využité. Poukážka na masterclass, musím povedať, že sme ich počúvali na začiatku, trebárs taký prvý mesiac, a teraz, keď nám končí to členstvo, tak sa ešte snažíme si vypočiť pár tých ako prednášok, ale vlastne ako keby nežili sme s tým. A čo sa týka darčekov od ostatných, tak poukážka od Človeka v tisni skvelé, poukážka pre rodinu, čo prišla od maminku, tiež vlastne boli hneď darované peniažky. A knižky, Martin tu svojho prečítal, ja som z tej svojej čerpala. A čo sa týka oblečenia, tak Martin to tričko, ktoré dostal a z ktorého som si robila srandu, tak má aj tu so sebou na Kanárov na 3,5 mesiaca. A ja som dostala pyžamu, ktoré som si fakt ako keby želala. A dlho vydržalo a potom už sa začalo proste ako keby mi rozopínať ten vršok, takže proste to ušlo ďalej. Ponožky, myslím si, že to neprežili, a tehotenské leginy, no keď už nie som tehotná, tak už ich vlastne ako nepotrebujem, takže išli ďalej. A ešte tam bol jeden, to, k čomu som sa nevyjadrovala, to boli zarámovaný obrázok vlastne kresby Martinovho pradedečka, čo sme dostali a no, musím povedať, že za ten rok sme ho nikde nezavesili ani neprimili. No a nejak sa nevieme rozhodnúť a teraz cestujeme, no proste je v pivnici. Čo sa týka detských darčekov, tak to musím sama seba pochváliť, lebo kuchynka a magnetická stavebnica sú naozaj niečo, s čím sa hráme dennodenne, dnes a denne. A teraz, keď cestujeme a budeme 10 mesiacov preč, tak sme tú kuchynku požičali dievčatku z Ukrajiny, ktoré bolo úplne nadšené, ktoré ako poznáme, a ona nám to postráži. Magnetickú stavebnicu sme mali pripravenú, že si berieme do kofra, a nakoniec sme na poslednú chvíľu vyhodili, lebo sa nezmestila. A čo sa týka tých knižiek, čo si tam Martin minulý rok presadil, vlastne ani jedna nebola nejaký taký velikánsky hit, musím povedať. Občas si ich pozreli a to bolo tak všetko. Autička, tak autička sú stále hit a teraz máme so sebou 10 alebo 11 autiček aj na cestách. Čo sa týka klobučku hop, ten je u babičky, superhrdinovia. Hrajú sa s nimi občasne, veľmi občasne, nemám ich teraz so sebou. A tie superhrdinové, ale proste sú taký plochy, no čo môžete sa hrať so superhrdinom? No buď, že sa bijú, alebo skáču, alebo sa naháňajú, ale vlastne, no nie je tam veľký priestor pre fantáziu, si myslím. Duplo nakoniec zostalo u nás, ale teraz, keď sme sa práve ako keby vysťahovali, tak sme donesli naozaj tie dve krabice Dupla k babičke, takže možno sa tam zahrať niekto iný, alebo my keď tam prídeme na 2 týždne vo februári. Z druhej strany tie veci, ktoré tam boli, tak no tie puto som vyhodila, tie zošity, ktoré tam boli, alebo časopisy, to ani neviem, kde skončilo, asi to už nemáme. Potom vlastne knižky, tak tie som donesla naspäť, babička by nám mohla čítať niekedy ako keby na diálku, cez telefón. No a potom tam boli vlastne darčeky od mojej také ako širšej rodiny alebo neznámych, známych.
Tak Biblia, detská Biblia, to bol veľký hit minulý Vianoc. A to sme počúvali s tou Albituškou a viem, že tento rok vychádza v češtine. Ten Vláčik Tomáš bol veľký hit. Potom tam bola tá druhá magnetická stavebnica, čo sme našli u prababičky od Ježiška a tá vlastne ako keby nefungovala. Najskôr sme vyhodili všetky plastové časti a nechali sme si len také magnetické tyčky a guličky a postupne sme vyhodili aj guličky a tyčky. To boli všetky darčeky, ktoré sme dostali minulý rok a aj to, čo sa s nimi teda za ten rok stalo. A čo by som povedala, no? Myslím si, že je strašne fajn sa proste spýtať, skúšať a skúšať to nejako redukovať. Tento rok sme ušli pred Ježiškom na Kanárske ostrovy. Ja myslím, že deti sa snažia, aby ako Ježiško ich tu našiel, takže určite ich nájde, bude tu babička, dedeček, strýko a budeme mať krásne Vianoce, ktoré budú trošku iné, ale dúfam, že vlastne niektoré tie darčeky sa tiež tak ako zázračne zminimalizujú ešte trošku viacej. Ale musím povedať, že ako mojim deťom fakt ako nič nechýba. Jo? Ak by ste mali pocit, že je toho málo náhodou, ja si teda to nemyslím, tak ako oni sú úplne nadšení a fantasticky sa s tými veciami vyhrajú a vidíte, že niektoré veci sa s nimi nehrali ani tak. Ak vám toto video a to, že som si to natočila rok dopredu, príde proste užitočné a že som to teraz strihala a to, tak prosím dajte mu like, tak si ho môže nájsť niekto, kto o mne ešte vôbec nevie a nikdy nepočul o minimalizme a treba sa len zaujíma, že čo s tými Vianocami. A zároveň mi prosím dajte vedieť dole do komentárov. Pokúšali ste sa už niekedy minimalizovať počet vianočných darčekov? Ak áno, ako to dopadlo? Prečo to tak dopadlo? Kde sú tie vaše nejaké lekcie, ktoré môžu poslúžiť nám všetkým ostatným? Ahoj, ja teším sa na vás na budúci týždeň. Myslím, že natočím, že čo dávame teda my. Ahoj.